senza a Pampodoro sarebbe un 6. Na to nastúpi obidvaja pretekári, veľmi dobrý pohyb Kručeneckého pretekára, vidíte, naozaj veľmi dobre. Sme všetci zvedaví, či vydrží až do konca zápasu v takomto pohybe. Výborne, teraz zareagoval aj domáci pretekár, takže poprosím pozbudiť domáceho pretekára Kristiána Kozáka, pretože má naozaj veľmi dobrého supera, ako vidíte. Takže po prudkom začiatku nastupuje taktika, to zrejme bolo takmer logické, že v takom tempe sa nedá vydržať až do konca. Zápasu. A začína sa nám druhé kolo zápasu, hľadko tajte chlapcov, 37 kg, červenou rohu, černou prilbou, Kristián Kozák a v rohu modrom s čiernou prilbou, Ondrej Franek z Lučenca. A opäť pretekári začali vo vysokom tempe. Samozrejme bodujú sa len techniky, ktoré dopadnú na bodované pásmo, na ktoré poznamená brucho a hlavu. Kopy, ktoré sú vedené do vzduchu alebo do krytov, do blokov, tak jednoducho nie sú bodované a stredový rozhodca zastavil opäť zápas kvôli krvi, ktorá vyteká z nosa. Marek Melko opäť povolal pretekárov do ringu a začína sa v podstate posledná časť tohto duelu. Je to záver kola, takže diváci by mali pozbudiť pretekára domáceho, pretože to určite potrebuje, aby zvládol podľa tento zápas. Vidíte, ako sa pustili pretekári do seba. Je to naozaj srdnatý boj. Áno, záver kola väčšinou je charakterizovaný týmto vysokým nasadením. A obidvaja pretekári na zemi. Taktické čakanie na posledný záver a záver je tu na zvonec ukončil zápas medzi Kristiánom Kozákom víťazovi a opäť zhoda všetkých troch rozhodcov, že víťazom v tomto dueli a finále majstrovstiev Slovenskej republiky v light kontakte chlapcov do 37 kg sa stáva
v modrom rohu Ondrej Franek, Kibudov učenec. Sláva víťazom, čest poraženým, ale samozrejme ďaká patrí aj Kristiánovi Kozákovi, ktorý predviedol veľmi dobrý srdnatý výkon a naozaj nie je za čo sa hanbiť, pretože jeho super je naozaj skúsený pretekár, aj keď je mladý.